Tak zdravím všetkých. Už sme boli na dovolenke, vraciame sa späť z dovolenky. Prvá nabíjačka v Rakúsku. Ako vidíte, Omatic e-Power volá, tu stojíme. Tuto kúsok je Ionity, kde sme nabíjali predtým. Všetky boxy plné. Tesla tam mala nejaký voľný voľný stojan, ale ako vidíte, bicykle a takto a Tesly majú takéto krátke káble, tak by sme tam nič nedali. Ináč stojan veľký a dáva iba 75 kW, tak nie je to také rýchle nabitie za 10 minút 10 kW. Čiže túto 40 minútové nabíjanie do 80 minút, do 40 minút, čo sa dá robiť. Ale nabíjame, sme na dovolenke, nikam sa neponáhľame. No, nie, všetko je také ružové, jak sa zdá, tí odporcovia v niečo majú pravdu, takže má to aj isté nevýhody, no, ale aspoň sme ekologicky. Majte sa, čaute. Ahojte, zdravím vás, tak už sme na Slovensku, ako vidíte, nosič naložený auto, áno, a sme na konkrétne Bratislava, Rovinka juh, tuto to vidíte, máme už 39%, 5 minút, tu stojíme, 15 kW sme zobrali do seba. Toto sú všetko 175 kW nabíjačky. Škoda, že sú není aspoň 200, ale tak nevadí. Zatiaľ takto vidíte, v Rakúsku Ionity boli plné, stále sa tam menilo kopec aut. Nakoniec sme boli na tom Omatiku, sme nabili, našťastie však ako bolo kde nabiť. Ale bolo to tam naozaj využité, tuto naozaj prázdno, nič takého sa nedeje. Všetko prázdne. Tam tých aut elektrických sa naozaj menilo veľa. Tu už chalani došli z vecka a oni sa skovávajú, nechcú byť zverejnení, lebo toto video bude verejne dostupné. No, takže tak, ešte si môžeme pozrieť poslednú informáciu, koľko tu budeme čakať. Chalani boli na vecku, ja idem teraz. Máme už 43%, do 80 nejakých 11 minút. Ale to tu asi ani nebudeme, lebo do Nitry nám to bude bohate stačiť. Jo, tak idem aj ja na vecko. Takto, keby nejaké otázky, kľudne pod video do komentu zodpoviem. Takto elektromobilita cez leto. Ešte tu možno taký rozdiel, je tu naozaj teplo, 33 stupňov, v Rakúsku bolo v horách tak 23, v dolinách tiež niečo viac, ale tu je naozaj teraz teplo, horúco, jak v peci. Majte sa, ahojte, čaute.